Prezentácia miest Rákociho slavy prilákala do Sárospataku novinárov z Maďarska, Ukrajiny a Slovenska. Novinári sa okrem tlačovej konferencie zúčastnili prehliadky hradu, delolejárskej dielne Juraja Rákociho I. Navštívili tiež veľkú knižnicu či múzeum, ktoré patria k vedeckým zbierkam reformovaného kolégia v Sárospataku. Veľkú knižnicu tvorí viac než 550 000 knižničných jednotiek a celá vedecká zbierka ich má vyše 800 000. Серед інвестицій, які завдяки проекту виконані. Medzi investície, ktoré sa vďaka projektu zrealizovali, môžeme zaradiť opravu a renováciu expozície Rodošto v Košiciach, čiastočnú rekonštrukciu miestností, v ktorých sa nachádza expozícia Rákociho na hrade v Mukačeve, opravu nádvoria Mukačevského hradu a taktiež rytierské sály, ktorú plánujeme sprístupniť pre oficiálne návštevy a rôzne druhy tréningov. Залу для прийому гостей та тренінгів. V rámci tohto projektu sa tiež podarilo zadefinovať novú turistickú cestu, ktorá zahŕňa pamiatky spojené s revolucionárom Františkom II. Rákocim. Ide o 13 pamiatok nachádzajúcich sa na území 3 štátov. Na Slovensku patria medzi ne kaštiel v Borši, vo Veľkom Šariši, mnohé pamiatky v Košiciach a v Prešove. Na Ukrajine je to hrad v Mukačeve a tiež Verecký priesmik. V Maďarsku sa sem okrem hradu v Sárospataku zaraďujú aj Sečany či Ónod. Pre nás bolo veľmi dôležité, aby sme práve Košice vyzdvihli v rámci tejto turistickej trasy a podarilo sa nám v rámci projektu vybudovať novú expozíciu v pamätnom dome Františka II. Rákociho v Rodošte na nádvorí Katovej bašty, kde stojí replika domu Františka II. Rákociho z čias jeho vyhnanstva v tureckom Rodošte. A takisto sa nám podarilo z prostriedkov, ktoré sme mali na tento projekt, vydať aj stručnú publikáciu z prievodcu k tejto expozícii. Projekt zahŕňal aj vzdelávacie podujatia, cesty pre sprievodcov a cestovné kancelárie. Feladatunk az volt a Sárospataki Rákóczi Múzeumban, hogy ehhez a projekthez egy szakmai segédanyagot, háttéranyagot állítsunk össze. Úlohou Rákociho múzea v Sárospataku bolo vytvoriť pomocný materiál, takú turistickú cestu, v ktorej vyzdvihneme pamiatky, výstavy, ktoré sa viažu s menom Františka Rákociho II. A jeho rodinou. A tiež zozbierať k ním informácie, písané dokumenty a obrázky. Je to kniha, ktorá má slúžiť ako turistický sprievodca a pomôcka k výučbe cestovného ruchu spojeného s menom Rákociho rodiny. Ami kifejezetten a Rákóczi családhoz kapcsolódó emlékeket járja végig. Všetky miesta Rákociho slávy sú pre turistov otvorené a čakajú aj na vašu návštevu. Z Borše Monika Popovičová.